Ideme telefonovať? Hej, ideme telefonovať, volať. Haló, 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 tu je Jakubko, tam je Afrika. Pošlite mi žirafu, slona, hrocha. No, ty zavolaj. Tak. No, aj traktor? A tam asi nemajú traktory v Afrike veľmi. Ešte volaj. Mamka zavolá, pozri. Haló, haló, tu je Jakubko, tam je Afrika. Pošlite mi žirafu. A teraz ty volaj. No, tak. Haló, haló. Haló, haló. No volaj, volaj. A zavolaj Mišovi. Zavolaj Mišovi. Haló, haló, Mišo, tu je Jakubko. Pošlite mi... Čo? Čo majú v Kanade veľa? Pošlite mi drevo. Aj smiech. Aj medveďa. Aj medveďa. Ešte kde budeme volať? Do Austrálie zavoláme. Haló, haló, tu je Jakubko, tam je Austrália. Pošlite mi kenguru. A kde ešte zavoláme? Detkovi do Ľubovne? Detko, detko, ako sa má Gina? Detko, no pýtaj sa. Haló, haló, detko, ako sa má Gina? Ako, dobre? Dobre? Hej? Nie? A ešte komu zavoláme? Babke teraz babke zavolaj a pýtaj sa jej, ako sa majú zajačiky. Babi, haló, haló, babka, ako sa majú zajačiky? Ako sa majú zajačiky? Haló, babi, pošli mi zajaca s červenými očami. A kývaj papa, kývaj pekne papa, papa. Ty môj motýlik.